Zdravím všetky srdiečka, hlavne slniečka, keďže máme solárne energie v pozícii, som povedal, také váhy, tej váhy, treba balancovať. Chceme sa pozrieť na lásku, na to, čo sa deje v období, kedy máme zintenzívnenú feminú energiu všade navôkol. Máme tu vázi 2 mesiace, tak si je to pomenované, viem, že tá druhé telo to nie je mesiac, ale máme tu teda 2 mesiace, máme Venušu v Škorpiónovi. Už len z týchto aspektov, astrologických aspektov, sa jedná o... Pustíme karty? Som povedal, že až pozorožeckú silu, taká workoholická sila tej lásky. Ale poďme sa pozrieť na to, že čo chce univerzum, čo chcú karty. Pustíme. Tak teda, v prvom rade ďakujem za všetky dary, všetku lásku, hojnosť. Ďakujem. Som rád za svojich anielov, ďakujem svojmu anielovi strážnemu, ďakujem za vašu pozornosť, za podporu. Uvedomte si aj takú vec, že teraz bol solárny eklips. V týchto chvíľach nastáva akýsi posun, energetický posun. Sústreďujte sa na tie veci, ktoré vám spôsobujú radosť. Relaxujte, doprajte si odpočinok, wellness. Skúste zamedziť stres v práci. Ja viem, možno sa to ľahko hovorí, ale tieto kvázi rady sú na zlato. Kolektív, láska. Myslí na svoju osobu v tomto okamihu, alebo myslí na seba, na svoje srdce, myslí na to, čo sa má udiať. Myslí na lásku. Poďme sa pozrieť, že čo sa bude diať. Tri karty vyskočili samé, ale... Dobre. Tak máme piatok. Dnes je príjemný piatok. Dobre, hlavná línia. Počasie by s tým korešpondovalo. 8 mečov. Vyčkávanie. Hneď na to strana mečov. Snaha pretrhať oblaky. Možno je to len o tom, aby sme vyčkali s nejakým ďalším krokom alebo s posunutím vlásk, keď sa utrasú tieto energie, tak by som to nazval. Ale pri tej dvojke vidí mi to, ako by sa tá feminná energia aktuálne aktivovala. Ako by sa prebúdzala. Nejde mi z tej karty, že by bola uväznená. Príde mi to, že tá aktivácia reprezentuje každý ten meč. A možno tu pocit takého zahltenia myšlienkami alebo emóciami alebo čokoľvek. Tá feminná energia sa rozhodla na chvíľku, že buď sa vzdáva, alebo sa zviaže, alebo chvíľku počká. V pozadí je hrad. V pozadí za tými mečmi je dačo krásne, vytúžený cieľ, je to, čo vaše srdce chce. Je tam osmička. Tá sila, tá chrabrosť bude vyžadovaná. Ten výcvik, tá strana mečov, ako by sa takto pripravoval. Tá energia prípravy, alebo výcviku, alebo trénovania sa, ja neviem, či vo flirtovaní, alebo či v zvádzaní, alebo pripraviť sa urobiť ďalší krok, lebo on ide urobiť ďalší krok. Ďalšia vec, ktorá ma na tej karte zaujala, je pôsobí tam ako obor. Je to strana, ale pôsobí ako obor. Tá maskulínna energia sa v tomto okamihu akoby potrebovala zjemniť. Karta vozu predchádza tejto situácii. Ten voz mi príde, ako by tam sedela veľkňažka.
akoby ona si dala na chvíľku na seba tie povinnosti muža. Možno len si chcela vyskúšať tú stranu, aby pochopila toho muža. Je tu dáka ponuka. Ten voz reprezentuje vždycky dáku ponuku. Niečo vie ísť veľmi rýchlo. Lenže keď sme sa z vozu dostali do 8 mečov, z energetického pohľadu duša, či už ženská alebo mužská, potrebuje ešte počkať, aby sa vyčistila tá energia, aby sa to ujasnilo. Keďže sa jedná o vzťahy, o lásku, je nutné so svojím partnerom a partnerkou komunikovať. Sú tu myšlienky alebo veci nevypovedaného charakteru, ktoré by mali byť adresované. Celkovo si dovolím tvrdiť, ide z toho tá feminná energia vzhľadom k tým astrologickým veciam. Ženská energia sa učí alebo aktivuje do svojho plného potenciálu femininity, do potenciálu, kedy je zvodná, je sexy, je milujúca, je zábavná, vie sa aj postarať, vie byť aj samostatná, vie byť aj túlivá a tak ďalej. Proste tu množstvo toho. Berme to ako školu lásky. Berme to ako metódu, kedy sa jeden pri druhom kvázi učia. Výzva pri palice. Výzvou je poraziť tú iluzornosť ega. Ego nám hovorí o tom, že chceme mať všetko hneď, chceme všetkého najviacej a chceme to mať tak, ako my si dupneme. A možno aj vy, keď komunikujete alebo nekomunikujete, pri 8 mečoch je to skôr, že menej je tam komunikácia aktuálne, že sa čaká na tú komunikáciu, ale tá komunikácia príde, lebo je tam strana mečov. Ale sú tu tri palice v pozície výzvy. Niekto zvažuje možnosti. Či už ty zvažuješ možnosti, možno bez toho možno. Pri tej strane mečov, pozerajúci sa na tých 8 mečov, tu by si takto bol vedomý, že áno, že toto je moja osoba, ale v pozícii výzvy sú tri palice, čo keď je tu takto lepší. Čo keď je to možno Jožko, Ferko a není to Maťko. Sú to síce detinské príklady, ale tri palice sú o tom, že tá maskulína energia akoby nechcela čakať na tú ženskú energiu, keďže môže to byť aj vice versa, nemusí to byť úplne vždy takto, ale je tu netrpezlivosť s tým, že takto by chcel, aby to už bolo. Tá cesta je proces. Prečo v pozícii mysli tri meče? Strach, bolesti, traumy z minulosti. Všetko je to však v hlave. Minimálne 3 z tých 8 mečov sú v hlave. Sú to veci nevypovedané. Mne to príde, že sú to veci z minulosti, akoby boliestky. Nie, že boliestky. Meč v srdci není boliestka, to je dlhoročná trauma. Predstavte si neurónové dráhy v hlave, alebo pamäťové dráhy. Bude asi lepšie popísané. Keď ste žili vo vzťahu, kde boli traumy, bežnou súčasťou, ten mozog si zvykol prepojiť, alebo do tej pamäte sa vrilo to, že vzťahy sú traumatizujúce, sú bolestné a tak ďalej. Zrazu je tu vlastne ten človek, ktorého tá žena chce. Je tu presne ten, ktorého ona potrebuje. Ten ľahký, zábavný, s ľahkosťou prekonávajúci problémy. Doslova čarovný človek. Takisto pôsobí na neho aj tá žena v tých 8 mečoch. Ale z ničoho nič. Príde mi, že on je, možno si dovolím tvrdiť, dobrodružný. Príde mi tak dobrodružne. A ona zrazu sa toho zlakne. Bojí sa toho, lebo v hlave vyskočia 3 meče. A v pozícii výzvy sú 3 palice. Čo keď má ďalšie možnosti, mamma mia. Čo keď... Áno, to už by vysvetlilo. Dobre, máme hore trojku, dolu trojku. Číslo 3 je významné v tomto období. Energia vlastne tých trojuholníkov, si dovolím tvrdiť.
Ľahko sa mi na tom takto možno, že smeje alebo odľahčuje to, keďže sa na to pozerám skres karty, ale chápem tú stranu tej ublíženej alebo ublíženého, môže byť, že to vice versa. Sú tu traumy, každý máme svoju traumu. Avšak je nutné pochopiť z tej pozície, z toho nadhľadu, že tú minulosť už nejak nezmeníme. Je nutné pre jednu aj druhú energiu dať tam tú pochopenie, compassion. Mužská energia má byť trochu trpezlivejšia, ženská energia by sa mala trochu rozhýbať, mala by sa viac naučiť otvoriť tomu mužovi. Po tej ceste lásky budú vždycky trne, je vždycky dačo, čo bude bolestivé. Je to akoby popud k výzve. Uvedomujem tú mláčku, ktorú má ona pri sebe. A tomu by som si doložil karty. Mám ešte jedno. Hej. Ale nie sa čomu diviť. 5 pohárov, 7 palíc. Feminná energia sa cíti až zničenie, unavenie. Keď privriem oči, tých 5 pohárov, keď sa 3 poháre rozliali, tak jak je možné, aby to s tým ďalším pohárom vyšlo? Však 7 palíc. Ja sa mám, tá žena keby si vravila, že ja sa mám teraz ešte snažiť o toho muža a potom všetko, čo som zažila a o tých bolestiach a v tej hlave, keď sa to opisuje, tie 3 meče proste. Keď máte v hlave 3 meče, tak nie sa čomu diví, že sa tá energia dostáva do akejsi zaseknutosti v 8 mečov. Poďme ďalej. Podvedomie 4 meče. Odkaz pre obi dvoch. Pre muža aj pre ženu. Odpočívajte. V tomto období je nutné zregenerovať svoje sily. Potom sa ľahšie bude hýbať v tej hlave, ľahšie sa bude hýbať v srdci. Dobre, máme tu, čo chce žena. Feminná energia chce stabilitu, kráľovna pentaklov a či tú istotu. To je ten hierofant, ten bišop, arcibiskup. Niekto chce dlhodobý stabilný vzťah. Kráľovna pentaklov na 100%, aj veľkňaz. To sú tradičné karty. Tých základných vecí. Je tu možnosť zobrať si farára. Veža dolu hlavou, to čo nasleduje. Ak sa tam dá tá trpezlivosť z obi dvoch strán, tak bude dobre. To vyzerá dobre. Tá situácia, ktorá sa teraz deje, to liečenie, nazvime to liečením srdca, keďže sú tam 3 meče, je tu preto, aby v budúcnosti nasledovala veža dolu hlavou, 5 pentaklov dolu hlavou, 3 pentakle. Pardon, že smkám, ale na jednej strane má tá žena pravdu. Je to o tom, aby sa ona cítila pripravená, zdravá, milujúca, doplnila si svoju energiu, aby z hlavy boli odstranené 3 meče. Aby on nebol, že hr, pomená vec, ale aby dospel, lebo príde mi to, že ona sa bojí toho ísť do akejsi konexie s nevyzretým človekom, s dieťaťom, niekto, kto by nevedel handlovať jej srdce. On však akoby vnímal to, že momentálne nie je pripravená na emocionálnu konexiu, alebo odmieta sa on pripojiť na ňu v tomto štýle. On to robí preto, aby zbytočne neminal svoju energiu, 5 pentaklov. Pri pentakle tvrdím takú vec, lebo vidím to, že toxické kamarátstva alebo toxickí ľudia, ktorým netreba hovoriť o svojich vzťahoch, budú odstránení talianskou mafiou. Budú proste
Ak chceme byť vo vzťahu s človekom, ak chceme milovať, byť milovaný, není možné chodiť po šenkoch, není možné chodiť po baroch, po diskotékach. Sú tu určité ústupky, ktoré budú musieť byť vykonané. Samozrejme, tá kompenzácia je v tej podobe tej lásky, alebo teda toho, že zanechať staré prostredie a do milujúcej dimenzie, ale s tým, že to bude o nich. O nich dvoch. Dobre, ešte tá mužská energia. Muž má zaujímavú kombináciu. Diabol dolu hlavou a slnko. Je to proste klasické chlapovské. Muž chce byť slobodný a hrať sa ako dieťa. No. A slnko. Ten muž chce zažívať tú radosť. Radosť z toho vzťahu, to, že ona je tam pre neho, to, že spolu zažívajú tie výlety. A ono je pod tým ešte ďalšia karta. Strana palíc. Príde mi, že muž sa sústredí na... na to, čo chce. A tým diablom dolu hlavou príde mi aj to, že len to dospelo. A z pohľadu muža ženy sú všade. Hovorí sa, že rýb je v mori veľa. Ale muž, ktorý dačo zažil, vie, že nie každá ryba je pre neho. Alebo teda, že nie každá žena je pre neho. A niektoré z tých možností, z tých partnerstiev karmických, keďže ten diabol, vedia spútať vo vzťahu. Nielen ju, ale aj jeho. A ten božský svet, tá rajská záhrada, svetlo chce, aby človek bol šťastný, aby bol veselý, aby bol uspokojený, aby boli očakávania naplnené. Preto muž sa chce vyhnúť diabolským pasciam, diabolským karmickým ženám, karmickým osobám. Viete čo, na to, že je piatok, myslím, že stačilo. Ďakujem za pozornosť. V prípade zaujímavého výklad sanshaman26@gmail.com. Čaute.